Ahojte u nového videa, toto je nové video z hry Escape Tsunami for Brainrot. Je to 2, už to druhýkrát natáčam a v tejto hre dneska si nazbierame dosť Brainrotov nejakých silných, dáme ich do fuse mašiny a uvidíme, čo sa nám vytvorí, takže môžeme ísť na to. Takže zoberieme prvého Brainrota. Počkáme, kým táto vlna prejde. Ja som myslel, že som to stihol. No nič. Počkáme. 3, 2, 1. Ach jaj. No, trošku mi to nejde. No, prvý Brainrot bude ten, čo tam je už v bejske. Ho dáme do fuse mašiny. No. Počkáme chvíľu, kým toto prejde. Ďalšia vlna. To jak ma mohlo? No. Takže ešte raz. OK, už je v pohode. Dobre, teraz už sme sa naštartovali a teraz ideme. Dobre. Čo je to? Chobotnička. To dáva milióny. Ja ju chcem. Nie, ona už zmizla. Ale tak proste pôjdem ešte ďalej. OK, pôjde. Tu je to už väčšie. Hento zoberiem, hento. No musím počkať, ja to potrebujem proste. Musím rýchlo, ja to chcem. Jej tie vlny. Ne. Ach jaj, to je také napred toto. Ide sa ešte raz. Ešte sme sa moc nenaštartovali, takže idem ešte raz. Šup. OK. Dobre. Počkáme, kým prejdú tieto vlny. Ešte táto. Ten had tu furt chodí. Ten tu ešte nebol, keď som to hrával. Ešte musím počkať. Oni idú strašne rýchlo za sebou. Nemám čas. 3, 2, 1. Zoberiem toto a uvidím, čo mi padne. Uvidím, čo mi padne. Niečo dobré. Takže, idem si to otvoriť. No, čo mi padne? Nejaký dobrý Brainrot. Niečo dobré. O? To čo je? Taký vták. No, tu urobíme to takto. Kde je naša bejska? Tu. Také ťažké. Dobre, toto zdáva tisíce a toto milióny. 25. No, môže byť. Tak. Dobre.
Ideme to dať tam teda. Dáme 2. Neviem, či sa tu dajú dať aj viacero. Takže E a E. OK. Počkať, to máme za... To si môžem... Aha. Tak Ečko ešte. No. To čo mi padlo? Ja som myslel, že niečo lepšie. Dáva to ešte menej. Počkaj, mám ešte iného? Lebo ako... Ešte už nie? No tak... Dajú sa traja, no. Tak dáme si 1,8 a to potom ešte využijeme na jedného. Takže ešte 2 idem. Takže 3, 2, 1. 3, 2, 1, ryb. Takže ešte raz. No, 3, 2, nemám slov. To čo je? Zoberieme šimpanzíny, bananiny. Neviem, koľko to dáva, ale OK. Dáva 1000. No. Takže dáme ho sem, keď dáva 1000. Teraz niekoho, ktorý dáva bilión alebo milión. Potrebujem zobrať. Takže 3, 2, 1. OK. Počkáme. Dozadu nejakých dobrých potrebujem zobrať. 5, 4, 3, 2, 1. Tak nič, ešte počkáme. No. Jak som sa zlakol, som skočil nechtiac. Takže ešte raz. Teraz. OK. Dobre. Čo dobre, musím počkať. 3, 2... No nič. Restipist. Ach jaj. Ešte raz. 3, 2. No poď vlna. Ach jaj. OK, dobre. Musí sa chobotnička udržať. Ja ju chcem proste. Poď. Musím vydržať. Poď. Plná. Ja ju mám. Takže idem si preto. Takže toto dáme, chobotničku dáme preč. Tak a dáme E a ešte jedno E. Tak, super. Idem to tam dať. Neviem, koľko mi to dá, ale dobre. Šimpanzíny, bananiny. Tak. 3, 2. Ježiš, ja som tam vošiel.
Počkáme, kým bude úplne dobrý. Počkáme do minúty. Do 3 oných, kým bude. Takže zatiaľ si tu pozrieme, kto tu je oné. Technik Blogs. To je aj youtuber asi. Či Blogs? Nie. Ja neviem. Ja viac peňazí. Ja tu mám najviac peňazí. Oni tu majú 619 triliónov. Ale ja mám najviac, ja mám quadrilióny. Nechápem. Ja aj dobre, takto. 93 bilión. OK. 21,57 milión. No. Čo to je? To je žirafa celeste. Asi ju za niečo ešte vymením, neviem. Asi pôjdem ju vymeniť, takže počkám. 3, 2, 1. Za nejakých ešte 2 dobrých brainrotov by som ju chcel. Ale asi neviem. Asi nie. Asi ešte jedného vyrobím. Jakého dobrého. Také ťažké. 3, 2, 1, nič. Počkať. No to je koniec videa a hádam, že ste si ho užili. Zajtra nebude video, bude až sobotu, alebo piatok, alebo nedelu. Pozerajte moje streamy, bude asi v nedelu alebo sobotu, tak nejak. Video bude v piatok. Dajte like a odber, kto ešte nemá a čus!